si ty? Tam si, ahoj. Ahoj. Skrývaš se, mame? Čau. Wow, to je paráda. Ještě se skryj. Kde si? Čau. Jdeš se skryť ještě? Ono, za zaclonu. Tam vidíš vonku čák na balkón, ano. Že? Ano. Čo je tu ešte zaujímavé? Pozri sa rýchlo okolo, nič iné, však iba záclona. Čau. Ja. Ahoj, láska. No šnúru ty robíš však. Oj, záves, áno, všetko treba upratať, povedz. Kde je Sofie? Kde je? Ňamkavý je záves. No, ty sa ho chceš chytiť a postaviť a to nejde však. Tak tam, áno, tam poď pekne. Tam sa to dá však. Len pozor na zaclonu. Tak. Pozor aj na zuby. Kde je Sofinka? Ahoj. Čau. Skryla sa nám.